Jo, sila unity je samá. Ne, drží non stop. Neutěkaj, pojď sem. Aha. Hned jsem dole, ale zjistím, jak se dostanem od tálto. Au. Au. Hned jste snajperku. Jsem, aku. Čo je to ta ona? Reaper, sniper, rifle. Čeho? Toto. Víš čo? Já bych se mu vybral, ale to je bez zaměřovače, takže nechci, nechaj si. Len z prostosti, prostosti jsem pobral. Ale pozeraj, vymením za teba. Aha, pozeraj, daj si toto. To chcem. Aj toto chcem. Aj toto chcem. A náboje, náboje do tej sniperky nem. Boli tam len tí, čo som zebral. No veď, a ty si ich zobral, a tie si mi nedal. A tento šmej čo? Prečo si ho nekúpil? Nemáš peniaze? Ale... Tu niečo si... Aha, pozri, čo sem. Máš oný? Shield. Tak poď sem. Moc to nedalo, ale tak... No a kde je ten druhý? Išiel hore, utekal preč. Hej, úplne alebo ako? Neviem, ja keď som bol hore z balkona, keď som odstiel dať tú sniperku, tak išiel preč. Sa ťa zlákol. Ejo! Ty takto ničíš povesť super hrdinkám. Ve tu je, predo mnou. To je nový potom. Nie, to bolo ono. Počkaj. Kto ti to hovorí? Kde si? Ale oni pridali nejakú novú vec do tej hry. Jak? No pozeraj. Zostan tam. Aha. Kedy stihli? Je, počkaj, nevím, či minulý týždeň, nevím, či nebol update. Dobre, pod zóna ide. Ja si po brokovnicu, ja som ju tam vyhodil, počkaj. Ja mám full. Choď peši, či choď a ja prídem. Doga ináč, že si mi to gabával to? Musím si zebrať druhé. Ježiš, zás mám pest, no kde sa ten šmeď spávne teraz? Ko, už bližší ani nemohol ísť. Ja tento vesk splním za teba. Nerob, však oné, ja som v zóne. Ty idíš? Aj tebe. Aaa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 a
Však si ho rozchrápal, čo robíš, to na tom sa nedalo ísť. Aj má 5 kilo. Na cestu 5 kilo. Pá, 100 goldov, to sa neoplatilo robiť. Za 100 goldov. No, hlasnejšie, neviem, čo je to. Vieš, čo by sme mohli dať? Čo? Ten raft. Raft? No. Víš čo, mám ho v knižnici, čo mi ho repi dal už asi 3 mesáce, či 4, či kedy mi to dávalo vôbec. Ani som ho nezapal, len keď som ti prdol zachraňoval. Hej, veď tam je tam. Len tedy som ho zapnutý, odtedy som ho akože vôbec nezapnutý. O 2 minúty na to znova dechol. Ty si robíš saran? Dobrý, ale už moci niečo. A ako, hral si to ešte vtedy, alebo? No, už sme mali na to nervy, že musíme hrať kuse odnova. Jaj? Tak sme to vypli. Táto brokovnica, čo mám, je tak na dve veci.
túto pumpu tak nelúbim hrať, ale že tak ju nelúbim. Alebo ten, čo ju ovláda, je na dvere. Ti dám. Hneď tam som vyhodil modrú tú rýchlopálnu brokovnič. Aj mám takú. Mám takú v zálohe. Fakt nemáš tie náboje do tej snipe. Neviem, možno som čulko vysťovala čo. Začkaj, devať. Teda sú to oni. Čuj. Koľko máš koruntových výhier? 4, 5, neviem. To si frajer, level 50. Pomeň, že moc som to nehral, to questy spravili jen to všetko. Som to dva razy zapol a hneď som mal oné. Pár levelov spravených, jak som splňal questy. To si zoberiem. Poj nás. Počkaj, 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 počkaj. Dávaj. Ukáži si nezabudol šoferuje. Ja som nikdy nevedel. Tak za co ti to hovorím? Au. Velo. Kudy mi to laguje, kudy mi laguje tak. Čakal, že sa rozmázneme. Aha. Čo robíš? Toto zver? No ja si nie. Šampáň, všetočky. Kamo. To bolo pekné. Nemá za čo. Kamo. Nemáš splashe náhodu? Koho? Splash. Ale tak to oživuje pri nás. No, toto. Tak a ty pýta splash a utečeš preč. No lebo u nás tak to oživuje. Juuu. No a hoď po mne ten splash. No paráda tak. Kámo, to za takú trošku som to akože plýtval. A koľko mytik? Ešte dve mytiky musím nájsť. Počkaj, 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 počkaj. To nie je mytika. To chcem a... Bacha, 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 bacha. Dáme. Už nie si taký slabý, aký si býval. Kámo, tréning robí majstra, to ti ešte nikto nehovoril. Už sa ti nesmejú, že nevyhrať. Pravda zovo. Dole. Paradička. Mám všetko nabité. Dobre. Chceš blesky alebo dám ti voľa čo? Chceš? A to čo chceš krypto videa? Čo to? Chceš krypto videa, že či už nejaké. Možno som to. Zeber si to, dal som ti tu ono. Nechcem to. To nechceš, tak si to nemám. Viem to všetko prerába, len to chce čas. Už keď sa mám venovať kryptu, tak nech to stojí za... Nie, tak to nikdy život radšej. Počkaj, chcem nasadnúť a nemôžem. Tak nasadni. Sa trafíš samozrejme? Nie, čo si spravil? Na ostrov prosím. Bacha, je tu veľmi veľade. Kde ideš? Ide na ten ostrov. A to je ako ide sa hentať, áno? Aspoň sa traf, prosím ťa. Á, pozri zas. Čo je toto bolno? Zabijem sa, zabijem sa, zabijem. Au! Čo prečo spravil? No ja som myslel, že sa mi kryba otvora. Poď ma do inú. Ale ty by si ich mohol otvoriť. Ale nefunguje to, stále to nefunguje, ja neviem prečo. To nefunguje. Počkaj, lekárničku, kde som je? Nemáš lekárničku jednu? Nemám, poď nástup, ideme tam.
Tak ale buď sa traf, prosím ťa. No neviem, v ktorej strany tam ideme, počkaj. Tu si to vnútra. Asi po zipline to bude na tak. Wow! Jako fakt? Jako fakt, kámo? Ty už si zase mrtvý. No čak asi som mal 30 HPček a sedel som ti za prdelu, tak čo čakáš? Keď som lekárničku nemal. Uteká preč. No to je isté. Ušiel preč, vážne. 50 sekúnd mi ostáva, bacha ide naspak, ide naspak. Ide naspak. A kde je? Tu je, tu kde som ja, ide ke mne, ide ke mne. Nechceš povedať vyššie informácie? Ide ke mne a tu je za kameňom dole. Kde sa doznať? A napravo máš ďalšie od toho, čo si tým dal dole. Môžem ísť. To čo robí? Aha. To si videl, čo som spravil? Kulaky zabugovaný bol, ne? Viem, ale dobre krivý som. To asi nič nerob. No, máme 14 kg dokopy, čo steš? Idem ťa ešte uživiť. Máš tam dva rybíky. Ale ty mytiky by si mohol pobrať, ty sa zajdu. 7 ľudí. Dúfam, že tu takto bude ale dekto. Máš tam dota. Uvidíš, teda ma zabijú. Znovu vidí. Vidíš? Nevidím, počujem. Kámo, ako nestiem byť rýpal, díky, že si ma vrátil naspak, ale lepšie místo si nevede vybrať. Však tu nič není. Nad nami. Kde išiel? Padá. Zabil som ho, mrknutie. Kámo, tvoj ľud je môj. Aaaaaa! Jaké šmakocinky mám. To ledu ma ide. Neviem, ale jedelo je môj. A som v prdeli, lebo si musím kúpiť one. Výborné, jeden automát. Aj to tu... Tam je. Není shield. Abo, schovaj sa, schovaj sa. Vidieť ma môže. Kde je? Mŕtvy. Áno, dobre, ja idem k šeftu vás botom. Slečná, daj mi volačo. Fajn, lekárnička pomôže. A máme potom parťáka, takže nežeho stratíš vo lade. Máš náhodou liečenie. No nie, čo som vykšeftoval od túto od slečinky. A to ona ide. Nemáme tu auto, alebo voľače, čo by sa dalo čorniť. Ja mám krydla. Vidíš, super nápad. Holubice, I can fly. Dočkaj, tu máš lekárničku, ste žu? Nie. Už je ste lekárničku, čo sa stalo? Ja som chcel shieldy, nie lekárnička, ale som povedal. Asi hovoril, že ste lek? Hej, ale som chcel po shieldy. Tu sa fajti volali, idem tam. Nechú tam. Á, hej, tam musím. Kámo, bože! Odkal, od chrbta. Pasa. Ze snajperku, ze 41 metrov ma trafil. Je to na tebe, Karle. Dobre. Dobre, ty. Hlavne neho neoživí. Nemá tam reboot. Tu to možné. To budú dvaja proti mne, lebo ho neviem. To najprv traf toho, čo je na zemi. Ale snažím sa. Dobre, ten je vybavený. Jeden na jedného. Ale toľko lootu, čo je tam. Toľko lootu. Taká škoda. Je to možné. No je to možné, vidíš. To je snad, bacha. To je špinavo, znači. Paráda! Pěkné! Kolik mi ty gajtem, jako to čo malo by, to len jeden mi zarátalo.
No ja tu kašlem. Máš jeden kill? Počkaj, idem oplachnúť čelovku, hneď som to. Daj ready up za tedy. Jo. Sem zde. Jasné, zas mi to. Nič nemôže fungovať, jak má. Stať. Kámo, to laguje. No hlavne vyskoč. Že som vyskočil, nejebaj ty boliav. One, Valoranta máš? Nemám. No mohol by si stiahnuť, lebo ten bude na chvíľa. Ja som ho aj stiahoval, ale mňa začal vidieť crashol. Crashol? Ne, lebo on kusne štýlom nepodporuje, mu to Windows 11. A ja mám také šťastie, že akurát mne nie. Lebo ja mám Windows 11 síce má trocha dlhšie trvanie, les sa pustí, ale ide bez problémov. Len toto som potreboval od teba, aby si mi dali celičia moje a... Čo sa váláš, prosím ťa? No ja mám ping 1100. Čo máš? Čo? Čo máš? 1100 ping som mal. Pekne. Čo robíš? Utekám. Ja som mal korunku, kde som zebral korunku? Tak my vyhrali trpé to, nie? Aj? Kámo, mne to laglo, keď vletel do dverí. A než ja idem zmeniť nastavení podľa lobíčka, to sa nedá takto. Na tej Direct 11, keď to skoro vôbec nesekalo. Možno mi to reštartuje hru. Moja hra nadá, hej, reštartovať musíš byť, to odmenilo. To sa nedá takto, ty kokso, ten performance mod, ja som to z... Jaj, seká to. To v tom Battle Pass. Nevím, ide to dole vo dvoľáko. Ale hlavná vec, že som dostal loading screen. Dobre, idem to zmeniť. No, kde to bolo? Restart now. Seka teraz, lebo... Item shop? Dočkaj, čo máme nové v item shope? Ja som ešte ani nepozeral dneska. Starom na to. Filo EU! Sorry, kámo. Ten sa mi vážne ľúbi. No, aj mi to rýchlejšie načítalo. No, môžem ja kašľať celý performance. Raz vyjde video, tak tento počítač končí. Raz to video vyjde. Kámo, to aj ako, ja som ste vyšiel na bohov, Čo? Ja som ste vyšiel na bohov, lebo to musí, máš quest v tom onom. Týždennom, že musíš nazbírať 4 mytiky a jednu už mám a mytiky majú len bohovia. Čak je tu? Aj nám sem padajú hráči. Nič vás ma neseré, len toto pomalé padanie dole. Uvodí to vám, ideme pomoť. Ale keby vyjde sa. Ja ti milé rád speaker som pomôže, milé rád, ja nemám nič. No aspoň nie aj mu vyčup. Speaker som ti veľce rád pomôžem. Není problém. Všetko je tu vylútené, nič tu není, no. Čus. Nad nami je. Kámo, jedna benička, aj to tam bol ten handgranát. Kde si? Si ho upratal? Neviem, tak som ho upratal veľmi rýchlo. No, neviem, že som našiel dve pištole, to je hlavné. Ať ho porieš, ja si niečo pri zbrane. Porieš, tam mám dve pištolky, ja nevidím ho, zdrhá volať, ja nevím, kde je. Neočujem ho, Luchico, Morejšák, rovolačo. Treba investovať do náslucháčka. Dačkaj, toto ten šmeď behá, ale... Juuu, na toto roku som nestieval, tak keď už nič nevím do oka. Dal si ho? Také zbranie. Idem ukecať bota.
bodko. Dobre si si mohol odpustiť, to som nechcel. Tieto granáty na to oné aj Volodo používa. Čo? Tí, čo ťa zbavá shieldov. Lebo ja som za to ako, že nemal som hráčov alebo už voľakých superov, ktorý by to po mne hádzal. OK. Bordel mám, klasika, jak som ponachádzal. Ideš, nejdeš alebo čo? Idem. Nemusíš to robiť, ja ideme bez toho. Čo ideš? Ideme bez toho, vieš, rýchlejšie nepobežím, keď natrúbíš. Ale mohol by si pridať do krku. A nemáš splashe? No, alebo metky? Víš čo, neviem. Nemám. Nie, nemám, lebo posledne som ona minul hen tam dole. Ani metky nemáš? Víš čo, metky. Nie, nemám. Nemám. Ale volal sa tam. No neviem, ale ja som teraz skočil do toho tvojho auta a mi to ubralo. Á, tak idem preň, vrátim sa. Nie, veď to nebude nie. Mohol si sliepku prejsť. Vidíš. A tu sú spleše, keď steš. Kámoško nám vyhodil. Tu je to podzemie, s tými zbraňami. Jak si sa tam dostal? Aha. Cez schody. Je tak to... Počkaj. Čo si zaberieme? Nevidím tam poradne. Tento mi helmet. No fasa. Ja mám spleše pod mňa, nedáva daj morešák, nemáš onú na cestu, sprav si ju. Kámo, ešte ti nemôžem ublížiť. Á, dečkaj, nechci pokyť s tým. Ty si aký hnusný. Chujky! Ty ako, o čo sa snažíš? Vezeš dámu, áno. Dávaj bacha. Zober to kúštik bok. Pôjde ti to lepší. No, s pánom bohom. Nádej vy. Chudák, oný bot musí utekať za nám. A jedna otázka, prečo tiež po kolenicách? Ešte ja sa si tým jak vlak. Jaj? To je jak oné, potkan keď dojde do stajne a povíš, že ja som kobila, ne? Kámo, teraz si na minus zabavu, zabava je hore na kopci. Hej? Ja som myslel, že tu. Tam, pri mlyne. Ale bude aj tu istá. Ja to je bude až čo to bude. Ja som hral, že bude aj tu zabava. Kde? No vylez ty šmejt. Len si to predložuješ. Áno. Fajn. Zeber tú veľkú fialovú vec, čo sa volá kampaň. Počkaj. Musím toto zebrať. Toto musím zebrať. Au. Je tá, lebo... Dočkaj. Môžem zebrať ešte ten. Nie, už tam není. Áááá, safra! Čo som spravil? Prestaň! Máš full? Mám full. Počkaj. Zas mám. Ah. Ja ťa seriú. Míňa si kvôli tebe blesky, víš o to? Hej, vaj do koreli za 3. Ahahahaha, stihol som. Počkej, jeden náboje. Náboje sa... Čo nepotrebujem? Víš to nepotrebujem, na čo mi je? Toto mi daj. O ne, čo som stihol? Podľa čo som ti stihol hovoriť. Pome head, zóna ide. Tam je mimo zóna. Čo mimo zóna? Počkej.
Nenechám to tu už, keď to tu je. Kde jsme zaparkovali? Já nevím, kde si ho nech. Ty, kde si ho nech? Nebolo to to hore, vole? Našel jsem další. Si frajer. Tu je odparkované, za garážu. Ľudia. No clay? Fajn, kde je jeden, bude další. No a ty tak bude dobré. Kde si? Vidíš ho? Mne to ukazovalo tuto na streche, vole, dávaj bacha z vrchu. Tam mi to ukazovalo, ja to nemôžem. Vážne si mi ho vyžral. Ja opitujem, môžeš ho poriešiť. Môžeš ho poriešiť a dáš ho dole ty. Počkaj, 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 počkaj. Takto. Takto. Ale teraz by som chcel vedieť, čo si ten typek musel mysleť. Počkaj všetci, poď. To by som chcel vedieť, čo si ten typek myslel. Vybavenko a nos. Kámo, ty si bol jaký hnusák. Kámo, toto bolo jaké hnusné. Ja nebudem už iba priťať. S Bohom. Kde sa nechal tú motorku? Nevím, ale tu sa strieľa týmto smerom. Ja chcem svoju motorku. Že tam, kde si mu strieľa do huby, tam si ho aj nechal. Ten má bota, za sebou. No, to bude niečo ako ty. Ha. Ja mám. Ja mám tiež za sebou. Kámo, nevidím, krík nevidím. No, jasné. Dobre, nevidím krík. Tých botov tam je nejaké veľa sa vidíte. Áno. Aha, už ma vidia, že? Tam. Dvaja parťáci, jeden bod, traja sú na teba. Dáka, sníky, obo dvaja. Tam ich dáže dvaja. Au, to muselo doleť. Ten blesk mi tam nehaj, ten chcem dvínuť, nepotrebujem do questu. Tak ja dvínem ho aj ja. Ty mi to nedalo, potrebujem oživenie. Však máš to kusek od talerínu. Mám do seba oživenie. Kde? Teba oživenie. Tam aj juice. Vidíš ho hen tam? Mhm. Omylom som vyletel, čo mi na to hovoríš? Nevyjadrujem sa, radšej. Ide tu mne, či ja to? Nie, moto sa tam. Ide k tebe, skáče tam. Ide k tebe, Wow, kábra. Pekne. Aha, korunku mal, ide korunku, potom ťa oživím. Krása. Ty si nemal korunku? To mi viem rady. Ja ešte kozaj, do toho by dvaja sme dostali cez. Mám 10 kg. Výborne, ja jeden. To oživenie potrebujem, ja som úplne minul. To je na figu. Ale tam je to. Aby to nič nebolo. Zebral si ten oný blesk, nezebral si ho. Idem sa zebrať. Nezebral, ty si povedal, že si ho zoberieš. Ale kde je, kde bol? Neviem, on ho naoberá hodne, poď. Nevadí, kašľa, ne. Ďalšiu hru ideme, ono je. Jak je, aha, jak je Cerberus. Čiže do podsvete a ideme. Na tú lokalitu. Na konec. Ká... Ká...
Zrazu sa vám komu toto nepodarí. Vzal to na strechu. Vedľa nás ľudia. No, pása, vedľa nás ľudia a ty si toto auto musel nehať, že? No. Kaj, co? Vole, čo som sa hádal na účel, ne? Lepší to už nebude. Tomu kuru, že ne? Dobre, jen tam. Prečo som tam nehal nábor? By sa mi zešla brokovnica, nemáš brokovnicu? SMGčko. Pre teba, hej. Pre teba nie, poď sem. Ale vrátim šľubu. Ale SMGčko nemáš, čo? Nie, hen tam bolo, od toho mi odišli práve. Tak tu máš brokovnicu. Jo, vidíš? Aj, hen tu by som chcel. Aj tuto, aha, pozeraj. Ja vím. To by sme mohli použiť. No, tak a... Vlastne som zjedal tie šľuby. Vrátim ich. Čaká, na čo si mi ich dal? Ty mi nedal, ty si mi ich potáhol. Strelajú. Jeden mŕtvý, on bude oživovať, poď. Do neho. Kde je? Ja ho nevidím za to. No veď oživuje, viek. Dole? My ho vyhral teraz. Buď rád. Ja som. Má korunku, poď si dobre, jak si. Neskapal na zónu? Nie. Ty si mi s plešami mohol počítať, akože. Ešte mám jedný. Tak hoď. Presne jedný potrebujem. A posledný tým je proti. Aha, oni sú proti sebe, jaká paráda. Jakže proti sebe? To sa dalo? No, každý bol sám. A posledný je hore na tup. Kde? Vlákam, idem. Hahaha, kámo! Aj ty si mu dal snipu. Hej. Tak dostal dvojite, lebo ja som mu dal. Je to paráda. Parádička, toto vyšlo. Tak máme dneska dva viny. No vidíš to. Daj ready up, ale ideme oné. Do podsvetia, lokalita. Kde len chceš? Kámo, dvojitú snipu dostať do hlavy. Pekne. Ty si mu dal prvý a ja som mu dal podľa mňa druhý. Môže byť. Ale tak to už sa nedozvíme, víš ako. Sa nájsť. Čakaj, ja už idem dať poslom ešte spraviť to video. Tak ti nehovorí, že nejde ti Valorant, sme mohli zajtra dať. Nejdem, keby mi ide, už ho drtím. Lebo čo, na každý deň v týždni mám inakšiu hru. Ale on je štvrtek, mám Roblox. Zahráme Roblox štvrtek? A čo vážne? No, vážne. A Patek má Minecraft. Patek má Minecraft. Čo musí hrať? Ja neviem. Ty oné nakazené včeličky, či čo sme to minule zbírali. Patek mám Minecraft, v sobotu mám gameplay, bar zjaký, a čo tam mám v nedelu? V nedelu mám Lego gameplay. Na každý deň bude inakšia hra. V pondelek je CS-ko a úterek je Fortnite. Že ťa to ešte baví. Čo? Čo či ma baví? Že ťa to ešte baví natáčať tie hry. Čo mi ešte budeš robiť, víš ako? Koľko ťa už poznám, 2 roky? Už sú 2 roky. Aj viac, nie? Rok, no skoro 2 roky, môže byť. Veru ti, ja neviem. Však kedy bol Fireland? Ten Minecraft server. Neviem, pozri video na mojom YouTube-ovom kanále. To som ti napísal, že či nebudeš hrať u nás. Pozri video na mojom YouTube-ovom kanále, lobiť. Kanále? Ideme kopať kanále. Lebo, chalaň, budeš ty kopať kanále, keď sa ty dobre nebudeš učiť. Počkaj. Ale nie, sem nikto nechodí. To je vždycky na vás lutu najlepšieho. Na vás lutu a potom keď nasereš oného. Á, už som mŕtvý. Tak ale ja by som ho najprv musel. Vypadaj na teba. By si ho mohol doraziť. Oj, ja som vonku, poď ma oživiť. Však ale aj dočkaj, nemám nabité. Dočkaj, mám tu dvoch. A ja tu nemám nikoho, poď ma oživiť. Poď, tu som, poď. Paráda. To boli tí dvaja, čo ťa dali dole? Kámo, to boli. To bola rýchla.
Tak vidíš, už nejdem asi. Dobre, kašle na to. Tak příště tam. No, čau. Takže dámy a páni, díky, že jste sledovali tomu návrat slavného Zetrixa, kterého jste všetci chtěli, a vidíme se příště. Čau.